počúvate iné doucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. O Ukrajine ako ekonomickej príležitosti. Napísané pre hospodárske noviny 19.9.2022. Načítal Martin Vlachinsky. Ekonomické dejiny krajín sovietskeho bloku sú históriou nevyužitých príležitostí. Územia s obrovským prírodným bohatstvom neboli obhospodarované rovnako efektívne, ako to dokázalo slobodnejšie obyvateľstvo v USA, Kanade či Austrálii rakovina feudálneho a neskôr socialistického nevoľníctva utopila východ v ekonomickom marazme. Existenčná vojna môže byť pre Ukrajinu momentom, kedy sa definitívne ostrihne od sovietského dedičstva. Ukrajinská protiofenzíva na severovýchode po prvý krát dovolila miesto snívania reálne uvažovať nad mierovou budúcnosťou Ukrajiny. Všetky staré pupočné šnóry boli prerezané motorovou pílou a jediná možná budúcnosť je so západom. Čo to znamená pre Slovensko? možno oveľa viac, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Jedna z budúcností, ktorá nie je istá, ale viem si ju predstaviť, obsahuje o dekádu či dve prudkorastúcu Ukrajinu, pre ktorú jej susedia môžu byť mostom do vyspelého sveta. Nehovorím teraz o keynesianskej radosti z falošného rastu vďaka obnove rozbombardovanej infraštruktúry, ale o skutočnom rozvoji blahobytu. Jedným faktorom sú prírodné bohatstva, prítomné, ale dosiaľ biedne využité. Ukrajina má najväčšie odhadované zásoby plynu na území Európy, cez 5 biliónov kubíkov, to je tisíc rokov spotreby Slovenska. Po Norsku sú to druhé najväčšie dokázané. Šiesté najväčšie zásoby uhlia na svete je zároveň v prvej desiatke producentov gália, titánu, železa, germánia, mangánu, uránu, obrovské potenciály v litliu, v zácnych zeminách a ďalších. Druhý faktor je schopnosť produkovať. Ukrajina má toľko ornej pôdy, čo Nemecko a Francúzsko dokopy. No potenciál nedrieme len v ukrajinskom polnohospodárstve. Krajina bola za čas zväzu centrom strojárskeho priemyslu a z neho čas dokázala prežiť aj transformačnú mizériu. Hoci v súčasných bojoch hviezdia najmä západné javeliny či himarsy, veľa práce odvedli aj zbranie domácej postsovietskej výroby. Problémov však bude dosť. Jedna otázka je, ako sa relatívne špinavá ukrajinská ekonomika dokáže zaradiť do sveta Green Dealu. Ukrajinci sú takisto zvyknutí pri hľadaní riešení improvizovať v dobrom aj zlom, čo takisto nejde dokopy s unijnou ekonomikou, kde je zregulovaný aj maximálny výkon vysávača. Ukrajina nebude číslami pasovať ani do bruselských predstav o federálnom sociálnom systéme či trhu práce. Eurofondy vytvorili u nás celý nový svet profesionálnej korupcie môžu nebezpečne ohľadať morálku aj tam. Napriek tomu všetkému, mať prosperujúceho suseda je v kapitalizme vždy prospešné pre obe strany.